ste začali dvaja a teraz je to už takmer 100 ľudí, čo pracujú v triade. Povedz nám, že ako sa dá vybudovať takáto firma s kamošom? Vždy sme prechádzali nejakou transformáciou, ale ona bola vždy postupná a iteratívna. A jednu takú najsilnejšiu, čo si pamätám, bola, keď sme rástli z asi 12 ľudí na 16. A vtedy si pamätám, že môj spolumajiteľ, co-founder Jaro Zácko prišiel s nápadom, čo má Patagónia fabriky. Tá Patagónia, keď rastie tá fabrika nejaký počet ľudí, tak miesto toho, aby zväčšovala fabriku a introdusovala štruktúru a hierarchiu, tak urobí vedľa veľmi podobnú fabriku, rozdeli ľudí na polovicu a zrazu vlastne je priestor rásť. Takže miesto toho, aby sme robili veľkú hierarchickú štruktúru vtedy v triade, tak sme vlastne oddelili ľudí do 2 menších agentúr a sme im dali separátne názvy a konec koncov tie týmy nakoniec mali aj trošku špecifickú inú kultúru, úplne akoby inline s triadovskou kultúrou a hodnotami, ale trošku inú, bol tam taký jemný napätie a fight medzi nimi a tým pádom tie týmy zase od tých 6 ľudí mali priestor rásť niekde do tých 20